Tak, príjemný podvečer prajem všetkým. Vítam vás na 20. zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré, ako to bolo na pozvánke, je dnes 19. novembra zo začiatku 19. hodine. Obecné zastupiteľstvo bude, ako vždy, nahrávané videozáznamom aj zvukovo. Konštatujem na začiatok, že teda prítomní sú 4 poslanci, sme uznášania schopní, jeden sa ospravedlnil, inžinier Erik Bujna, a 2 budú chvíľku meškať kvôli dopravnej situácii, tí sa k nám postupne potom pridajú. Program bol zaslaný aj zverejnený v určenej lehote, takže by som vlastne otvoril dnešné zastupiteľstvo. Navrhol by som, aby zapisovateľkou bola pani Zoja Hercová, overovateľov pani magistra Eva Trnkusová, inžinier Martin Graus, návrhová komisia inžinier Lukáš Kapral, Zlatica Jančová. Kto je za takéto zloženie pracovných skupín? 4 za, 0 sa zdržalo, 0 proti. Tak, prosím, uznesenie. Uznesenie číslo 1. Obecné zastupiteľstvo Veľkých Kozmalovciach určuje zapisovateľa pani Zoju Hercovú, overovateľov magistra Eva Trnkusová a inžinier Martin Graus, návrhovú komisiu inžinier Lukáš Kapral, pani Zlatica Jančová. Počet prítomných poslancov 4 za, 4, 0 proti, zdržalo sa 0. Ďakujem. Ďalším bodom programu je samotné schválenie dnešného programu rokovania, tak ako bol zverejnený. Nikto neposlal žiadny návrh na doplnenie, takže dávam hlasovať, kto je za program dnešného rokovania, tak ako bol zverejnený. 4 za, 0 sa zdržalo, 0 proti. Uznesenie číslo 2. Obecné zastupiteľstvo v Veľkých Kozmalovciach schvaľuje program rokovania. Počet prítomných poslancov 4 za, 4 proti, 0 zdržalo sa 0. Ďakujem pekne. Tretím bodom programu schváleného je kontrola plnenia uznesení z 19. teda z predchádzajúceho stretnutia alebo obecného zastupiteľstva. Odozdal by som slovo pánovi kontrolórovi Obickému. Takže pripomenieme si, 19. zasadnutie sa konalo 17. septembra. Určilo zapisovateľa, overovateľov, návrhovú komisiu, schválilo program, zobralo na vedomie kontrolu plnenia uznesení 18. zasadnutia, schválilo zámer výstavby zariadenia pre seniorov v obci podľa predloženého návrhu, schválilo prijatie úveru vo výške 80 000 na projekt prístavba materskej školy, schválilo rozpočtové opatrenie číslo 2, berie na vedomie prerokovanie ponuky správy bytových domov, berie na vedomie informácie starostu, schvaľuje zámer predaja časti pozemku parcely CKN 499/39 vo vlastníctve obce v odhadovanej výmere ca 194 m2, ktorá bude upresnená geometrickým plánom, odčlenením a vytvorením novej parcely s presnou výmerou. Schvaľuje spôsob predaja, spôsob osobitého zretela v zmysle paragrafu 9 odstavec 15 písmeno 8 zákona 138 z roku 91 o majetku obci, znenie neskorších predpisov. To je všetko z minulého. K niektorým, najmä tým zámerom, sa vrátime ešte aj na dnešnom zasadnutí. Ďakujem pekne. Ak má niekto nejaké otázky, pokiaľ nie, tak by som poprosil uznesenie, ale teda berieme na vedomie, kto je za zobratie na vedomie tohto bodu. 4 za, 0 sa zdržalo, 0 proti. Uznesenie číslo 3. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkých Kozmalovciach berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení z 19. zasadnutia obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov 4 za, 4 proti, 0 zdržalo sa 0. Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je zaradenie obce Veľké Kozmalovce do členstva, alebo teda potvrdenie tohto zaradenia členstva o územnom verejnom súkromnom partnerstve OZEP Tekov von, ktoré vlastne predkladá žiadosť udelenie štatútu miestnej akčnej skupiny pre strategický plán 2023-2027 roky. Písal som vám aj v zaslaných podkladoch vlastne, že je to občianske, alebo to združenie, v ktorom sme členmi, cez ktoré podávame a cez túto miestnu akčnú skupinu
podávame rôzne drobné žiadosti, tak ako keď dievka bola v škôlke, tak sme to podávali na spoločenskú sálu, tu kde vlastne sa spravil projekt, alebo na tie vyvýšené záhony, takisto teraz cez PPAčku tam nejaké peniažky vlastne oni prerozdeľujú a oni sú nejakým takým riadiacím orgánom, takže vybudovanie chodníku cez cintorín, tieto prístrežky, v minulosti to boli altárky v Hajku a podobne, takže myslím si, že toto členstvo, to nás stojí cca, si myslím, že 200 € je tam členský poplatok ročný a má aspoň v tomto združení alebo v tomto zoskupení má pre nás určite viac výhod ako nevýhoda, alebo teda nevidím žiadne nevýhody, no proste. O to, aby sme sa mohli aj v tomto období, je to len nejaké potvrdenie členstva, ktoré vyžadujú od nich, od jednotlivých obcí, ktoré sú členské, a od jednotlivých aj firiem, lebo sú tam aj firmy členské v tomto združení, vyžadujú od nich takéto potvrdenie vo forme tohto uznesenia z každej obce. Takže až by ste, neviem, či máte nejaké otázočky k tomuto, pokiaľ nie, tak by som dal teda zahlasovať, kto je za zaradenie obce do členstva tohto. 4 za 0 sa držalo, takisto teda súhlasíme s členstvom obce Veľké Kozmalovce, tam sa to je, a spolnomocňujete starostu obce na podpis všetkých potrebných dokumentov občanstvom obce MAS a procesom udeľovania štatútu MAS. Takže za to ešte raz dávam zahlasovať, teda kto je za. 4 za 0 sa zdržalo 0 proti. Uznesenie číslo 4. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkých Kozmalovciach schvaľuje poprvé zaradenie obce Veľké Kozmalovce do členstva a územia verejno-súkromného partnerstva OZT Kovond, ktoré predpokladá žiadosť o udelenie štatútu MAS pre strategický plán SPP 2023 až 2027. Po druhé, súhlasí s členstvom obce Veľké Kozmalovce v uvedenom verejno-súkromnom partnerstve ako partnera zastupujúceho verejný sektor. Po tretie, splnomocňuje starostu obce Veľké Kozmalovce na podpis všetkých potrebných dokumentov súvisiacich s členstvom obce v MAS a s procesom udeľovania štatútu MAS pre SPP 2023 až 2027. Počet prítomných poslancov 4 za 4 proti 0, zdržalo sa 0. Ďakujem. Ďalším bodom programu je už tradičná žiadosť Katolíckej spojenej školy Vincenta de Paula Levice o poskytnutie finančných prostriedkov na Centrum voľného času pre školský rok 2025-2026. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Či máte nejaké či ste si potrebili žiadosť, ale zatiaľ teda sme ani raz nepodporili nejakým spôsobom. Áno. Odporúčam tak ako takže neviem, či má niekto nejaký iný názor. Pokiaľ nie, kto je za schválenie tohto príspevku? Ešte raz. Kto je za? Dávaj pozor. 0, zdržal sa, proti 4. Sama seba sa zlačí. Uznesenie číslo 5. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkých Kozmalovciach schváluje finančný príspevok pre školský rok 25-26 pre Katolícku spojenú školu Sv. Vincenta de Paula Levice na základe žiadosti. Počet prítomných poslancov 4 za 0 proti 4, zdržalo sa 0, uznesenie nebolo prijaté. Ja som si poviazol, ja som pozeral, neviem, aj v rybníku nedávajú tam. Kozárovce dávajú. Kozárovce, a pozeral som mesta, ale Levice Trnava tiež, Trenčín, no nemajú to tam, aby to potom, takže budeme tam, dáme takto, nech to nie je potom zmetečné pre niektorých. Dobre. Tak to je to dobré. Áno. Dobre, takže ďalším bodom programu je žiadosť z občianskeho združenia Krivín pani Fialovej, Veľké Kozmalovce 154 o poskytnutie dotácie z rozpočtu obce Veľké Kozmalovce v roku 2026 vlastne na vydanie alebo dotlač takejto publikácie s názvom Ilustrátor, príbeh tieňového umelca, pričom asi už vyšlo niečo v roku 2024 a na nejaké účely prezentácie a podobnejšie žiadajú teda dotlač. Neviem, čo presne úplne bolo v žiadosti napísané, ale už tu máte vytlačené. Otváram diskusiu k tomuto bodu. A
ako to tam bolo uvedené konkrétne, asi teda bola, že 300 €. Dotlač brožúry ilustrátor, nášho spolupčana. To je všeobecná prospešnosť. Máme. Propagácia obce, ktorá zachytala Slovákia na Sokovej rodáke pozornosť, ktorý sa predstavil za veľkom ako ilustrátor. Neviem, tak žiadosť bola na 300 €, môžeme diskutovať o sume a či o podporení toho, tak kľudne môžete sa vyjadriť. Myslím si, že ako nejaký prezent fajn. Poskytneme obce nejaké výtlačky. To by sme mohli v rámci toho dohodnúť, teda, že nejaké výtlačky mohli byť aj pre obec, aby som ja v rámci nejakých takých tých balíčkov, keď niekto nejaká návšteva alebo čo, že aspoň dať, alebo neviem, keď je nejaká tombola a podobne. Sice veselí chlapi aj nepýtali, ale tiež mám nejaký spevník, tiež dali, takže máme tie výtlačky nejaké. Budne si pozrite. Neviem, by som aspoň nejakou sumu pristal. Keď ani mám 300 €, aspoň nejakých 150 alebo 200. Dám na kľudne, ja si Na tú propagáciu obce. akože som v pohode a mám preto hodnúť nejaké výtlačky, nejaký počet výtlačkov, aby mi tu nechali ako prezent. Máme žiadosti od žiadnych týchto združení, organizácií zatiaľ, však ako takýchto mimo minulosti bývali podporovaní, či už boxeristi alebo kade, to by iné žiadosti, ktoré ja si pamätám, ale toto nejak uplnilo, takže dotácie momentálne ani na futbal, ani nikde sa, nejaké dotácie sa nedávajú. Peniaze nikdy nebolo dosť, ani nebude, ani nie, takže to je väčšiná téma. Ja si myslím, že pokiaľ je to síce občianske združenie veľa funguje aj v rybníku a podobne vykonáva aktivity, ale je to brožúra o rodákových kozmách, tak suma nie je nejaká. Či čo si? Dobre, ak nemáme v rozpočte s tým problém, tak som si že No tak dajte, až ste teda, neviem, tak pobávame sa o sume, až ste za poskytnutie nejaké dotácie, ale to. Ja som určite za to poskytnutie, teda keď to je propagácia roky Kozmalovec, bývalá rodáka, tak či už dáme 300 alebo 200, myslím si, že tých 300 € u nás. No však Ja by som to dal tej výška, ako bola žiadosť. Isté. Môže byť. Aj teda nejaké výtlačky to. No to teda, ja poviem, že to teda bola taká dohoda, že aby sa dostali k nám výtlačky nejakých. Nechcem teraz povedať presný počet kusov, lebo netuším, aký je to náklad vlastne. To budem potom na ďalšom. Pohode? Tak dáme hlasovať. Teda, kto je za poskytnutie tejto dotácie vo výške 300 € za týmto účelom? 4 za, 0 sa zdržalo, 0 proti. uznesenie číslo 6. Obecné zastupiteľstvo Veľkých Kozmálovciach schvaľuje finančný príspevok na základe žiadosti pre OZ Krivín Veľké Kozmálovce 154 z rozpočtu obce Veľké Kozmálovce vo výške 300 €. Počet prítomných poslancov 4 za 4. Proti 0, zdržalo sa 0. Ďakujem pekne. Dobre. Ďalším bodom programu je prerokovanie pridelenia sociálneho nájomného bytu číslo 1 v bytovom dome číslo 420 prospech žiadateľky Niny Némovej. Tam som vám dal popis, proste je to garzonka, boli podané 3 žiadosti či Karin, pardon.
Ja tam som dal Karin? Tak tam som dal dobré. Takže Karin Némovej s tým, že vlastne som oslovil všetkých troch žiadateľov, dvaja z toho už stratili záujem a vyriešili si bytovú otázku, takže bola v podstate jediná žiadateľka. Minulý rok študentka, ako som vám písal, takže tam s príjmom nie je problém, rodičia aj budú nápomocní a takže s platením takisto verím, že žiadny problém nebude. Neviem, otváram diskusiu k tomu. Čiže to je tá garzonka na podlaží? Áno, tam odišiel odtiaľ ten pán Didiáš, čo bol učiteľ na Zúške, čo sme schvaľovali nedávno, proste tam boli nejaké také, že on aj však počas dňa, ale niektorí sú tam ponočné a on aj doma trénoval na husliach, lebo však on trénuje veľa, takže tam vznikli také nejaké trošku, že pouze nejaké fajčenie pod oknami a podobne, no. Tak jeho to zamrzlo, on sa odsťahoval, on prišiel za mnou, keď som už vedel, že pomaly 2 mesiace tam nebýva, on prišiel za mnou, že on akože nebude dlhodobo zvládať platiť 2 byty, lebo sa odsťahoval do Levíc do nejakého nájmu a že on vie, že rok musí platiť tento byt, hovorím, a to máte kde napísané, hovorím, tak hovorím, že nie, že jasne, že je to o dohode, a veď akože mňa to mrzelo, lebo on ako, je to známy taký virtuós, tak som myslel, že sa potom možno časom aj zapojí do nejakého túto programu a podobne, alebo fašiangy som ho chcel, ale tak my sme dobrom, takže dobrom odišiel a byť sa uvoľne teda, takže to garzonka ideálna takto pre nejakého mladého človeka, ktorý je zatiaľ sám, lebo to už pre dvoch ľudí je to stiesné. Takže asi za, tak by som dal zahlasovať, kto je za pridelenie a vyholenie tejto žiadosti. 4 za, 0 som zdržal, 0 proti. Uznesenie číslo 7. Obecné zastupiteľstvo Veľkých Kozmálovciach schvaľuje nájom bytu číslo 1 v bytovom dome číslo 420 pre žiadateľku Karin Némovú. Počet prítomných poslancov 4, za 4, proti 0, zdržalo sa 0. Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je vlastne prerokovanie správy bytovom dome číslo 420. Asi sme sa o tomto bavili minule, pričom teda bola tá žiadosť taká, že sme nevedeli podrobnosti. A teraz máme vlastne už zaslanú aj zmluvu, bavil som sa aj s Michalom Volkomontom, možno až príde, tak my budeme rokovať o tomto bode. Hej. Skrátke poviem asi toľko, že vlastne je to bytový podnik, ktorý správa bytový podnik, kde konateľkou alebo štatutárnym orgánom pani Dagmar Šebová, s tým, že teda vykonáva túto činnosť a stráži nejaké revízie, dohľada na výmeny vodomerov a podobne, aby to bolo v tých zákonných lehotách, robí odpočty a za mesačnú správu bytu teda požaduje 8 € za každý byt a potom ten odpočet, a nie odpočet, ale potom ako vyúčtovanie robí za 30 centov na byt. Neviem, bavil som sa aj s Lenkou, bavil som sa aj s Michalom. Samozrejme, že by sa to rád, že by to si platia proste nájomníci toto. Lenka momentálne tým, že vývoz odpadových vôd funguje v ich réžii, tak Lenka momentálne rieši len odpočet alebo výpočet a vyúčtovanie vody studenej, pretože tam má každý boiler, kúrenie má každý na seba, lebo je tam elektrické. Takže momentálne, ako neviem, ani Lenka nepovedala, že by jej to nejak odbremenilo brutálne, hej. Samozrejme, tam je, ona aj peniaze potom prichádzajú na účet, ktoré tamto vidíte, asi tie zmluvy, ste čítali, oni proste pani to aj tie peniaze, prebytky potom posiela akože na obed, ale tam v rámci narába s tými peniažkami, alebo tam ich spravuje. Neviem, či je to akože podľa mňa v novej bytovke tam máme vyúčtovanie, tam nám robí, lebo tam je to zložitejšie, hej. Tam je centrálna kotolňa, tam proste teplá voda, studená voda, tam sú radiátory, každý byt, takže tým, že je tam kotolňa, tak tam tiež je firma najatá, ktorá vlastne od počiatku volá to, ani presne neviem, Sky Trenčín, alebo Bitterm sa firma volá, ktorá sa na celom Slovensku venuje tomuto,
dali tam merače na radiátory, si myslím, že sú tam diaľkovo odpočítavané, on príde pred bytovku a stiahne si všetky merače, alebo tak to nejako funguje. Škoda, že ešte Michal tu nie je, lebo neviem teraz jeho aktuálne úplne názor k tejto veci, že ako to, prípadne neviem, či až vyhne telefón možno prevolať, že či tam nejak, ako však on ako obyvateľ. Môžeme predložiť ten blok, preskočme tie. Ja, že sme to posunuli. Dobre, tak potom ešte teda Michal by mal každú chvíľočku prísť, tak ešte by sme sa k tomuto vrátili, ak súhlasíte, že by sme išli ďalej. Čo máme ďalej? Ale príspevok na narodenie dieťaťa to môžeme. Nie. Ten pozemok, tam treba 3/5. Dobre, dajme teda príspevok na narodenie dieťaťa na rok 2026, čo je bod číslo 10 programu. Lukáš písal, že tu za 10 minút, ale v tomto bode som ma zaujímalo Michalov názor, lebo však on si to tam... Môžeme to preskočiť. Dobre. Takže, poďme k tomuto príspevku v výške 150 € pri narodení dieťaťa na rok 2026. Neviem, bolo to 150 € minulý rok, neviem ako ste. Neviem, koľko im bolo vyplatené cca, koľko máme narodení. Jedni aj požadovali, ale napríklad tam, že síce matka tu má trvalý pobyt, ale sa tu nezdržiava, hej, no, tak sme vysvetlili akože, či sa to stretlo s pochopením, no ale proste keď sa tu matka nezdržiava, ani dieťa sa tu nezdržiava, síce má trvalý pobyt, tak sme proste nevyplatili. Lebo je to jasne dané, v obci sa trvale zdržiava a nemá voči obci neusporiadané záväzky, takže... No, Michal. Takže, ja by som tento bod, až ste nie za dvíhanie ceny, tak by som dal zahlasovať ešte. Môžeme teda. Bavíme sa o tom, preskočili sme tie body, kde nás bolo treba viac, takže o tom príspevku na narodenie dieťa 150 €. Takže uhlasíme a stenou, tak by som dal aj zahlasovať, teda, že ktorí ste za schválenie tohto príspevku, 5 za, 0 som zdržal, 0 proti. Uznesenie číslo 10. Obecné zastupiteľstvo v Veľkých Kozmálovciach schváľuje príspevok obce vo výške 150 € pri narodení dieťaťa na rok 2026 s podmienkou, že matka má trvalý pobyt v obci a trvale sa zdržiava v obci a nemá voči obci dnes usporiadané záväzky. Počet prítomných poslancov 5 za 5 proti 0, zdržalo sa 0. Ďakujem. A vrátime sa teda k tomu bodu 7 programu. Tam som, nechcel som dávať hlasovať ešte. Ja aj nájomné bytu, bože. Bodu 8, prerokovanie správy bytov. Takže sme sa bavili o tom, neviem, lebo však ty tam riešiš tú správu toho súkromného účtu momentálne, čo si riešia vývoz odpadových vôd. Lebo Lenka tu sa vyjadri, ona teraz robí vlastne len odpočet vody. Hej, vravil som, že vy tam kúrenie máte na seba, lebo je elektrické, vy tam máte všetko elektriku, teda samozrejme na seba. Boiler čo a jedine teda studená voda a teda ty rieši, no nájomné chodí samozrejme, áno. A on nejaké zálové platby za vodu chodia k nám a Michal rieši zálové platby na teda odpadové vody a aj vyúčtovanie týchto zálových platieb. Otázka je, čo sme sa bavili teda, lebo Lenke to ako nerobí problém pokračovať, hej, že nemá to teraz až také, lebo hovoril som, že v tej bytovke je to zložitejšie druhej, kde je teplá studená kotolňa spoločná. Teraz musíš povedať ty, že ako... Čo sa týka toho odpadu a to, čo riešim, to určite mi takže ma to nezaujíma, čiže si myslím asi, že neviem, či má zmysel platiť nikomu 8 mesačne a keď tak potom nech sa vyúčtuje obec ako nejaký správcovský poplatok. Dobre, zaujímal ma tvoj názor, lebo sa bavili dávnejšie o tom. Momentálne z toho správu toho účtu aj tie vyúčtovania, ktoré nemám s tým nejaký problém. Hej. Dobre, tak môžeme na teraz dať tak teda, že nás to nejakým spôsobom ponechávame v súčasnom stave a teda, že toto sa neschváľuje. Až teda to neschválite a
Neviem, či máte niekto iný niečo k tomuto. Dobre. Tak teda by som dal zahlasovať, kto je za. 0, zdržal sa, proti 5. Ďakujem pekne. Tak to je normálne neskladné. Uznesenie číslo 8. Obecné zastupiteľstvo v Veľkých Kozmálovciach neschváľuje odovzdanie správy bytov v bytovom dome číslo 420 spoločnosti Správa bytových kníh SRO, sídlo Československej armády 18/47, 93521 Tolmáče, štatutárny orgán, zájomár, šedová, konateľ IČO 502, 78916, DIČ 2120, 25526. V súlade s predloženým návrhom zmluvy. Počet prísomných poslancov je 5, za 0, proti 5, zdržalo sa 0. To nie je dobre. Keď neschváluje a proti je 5, Nie. to znamená, že sa to neschváluje. Tak dajme tak, ako sme dali, že Dajme tak, nebolo ako, schválené. dajme tak, ako je bol návrh, dajme, že schváluje a vtedy je proti 5. No ja už teda neviem. A potom uznesenie nebolo schválené. No keď sa neschváluje, máme uznesenie, že neschváluje Dvojitá negácia. a za je 5. Tak je za čo potom? Že sa neschváluje alebo že sa schváluje? No dobre, tak. Dobre. Tak čo tam budem všade? Nie, musíš ešte raz, ale je to jasné, o čo tu ide. Dajme tak, že schváluje a proti bolo 5. Áno. A teda Uznesenie nebolo schválené. A uznesenie nebolo prijaté. Lebo je Neviem, to dvojitá negácia. pozeral som to mesta, pozeral som to všade, nikde to takto nemajú a mne to nejde do uši proste, že schváľuje a potom odozdanie správy a potom chápem, A je akože proti proti je 5. tomu schváleniu, hej, akože je Áno. 5 ľudí. Dobre. Lebo keď je Ja ešte sa to neschváluje, poznám. tak je proti 5. Proti neschváleniu. Musí byť také znenie schválené, ako sa prečíta. No dobre, ešte si to doriešime toto však. Dobre, Daniel mi začal takto, teda že schváluje a teda bolo proti schváleniu, bolo 5. Tak môže sa tam povedať, že uznesenie nebolo prijaté. On to, nikde som to nenašiel som to nikde takéto postup. Lebo mne to proste nejde do hlavy. Buď sa niečo, buď sa Keď dáme, že neschváluje, tak za musí byť 5, nie proti. Ja chápem, ale my hlasujeme za odozdanie správy bytov. No. A neschváluje a proti tomu neschváleniu je 5. Ja akože, no, dobre. Dobre, necháme zatiaľ takto, ale už potom to poprogram. Mne to, proste nejde mi to dôležité, keď to číta sa, vieš, že... No dobre, poďme teda, takže toto sme jasné, že sme to akože schválili, ale sa neschválilo. To schválenie sa Uznesenie neschválilo. nebolo prijaté, je Jasné. potom napísané. Áno. Áno. Dobre, ďalším bodom programu teda je predaj pozemku 499/70, čo sme sa schválilo v spoločnosti Impera na minulom zastupiteľstve s tým, že teda doručili vyhotovený geometrický plán, presná výmera je 171 m2, je to ten pozemok 499/70 vytvorený týmto geometrickým plánom a spôsob predaja tam aj odôvodnenie by sme teraz doplnili s tým, že bude sa to musieť ešte zverejniť, lebo v tom novej právnej úprave je, že musí to byť 15 dní zverejnené na internete ešte pred hlasovaním, takže ešte to posunie sa aj do decembra, potom už konečné odobrenie toho. Takže teraz sa môžeme pobaviť o cene, lebo zámer bol, takže je to 171 štvorcov. Ja som informoval, že približne tam teda rátajú s tým, proste bavil som sa, že SGT bol znalecký posudok nedaleko robený na tých 10-25 cca, takže už je na vás, neviem ako čo. Oni sú s tým OK? S tou cenou?
Jasné. S tou cenou sú oni v pohode. No, Som to dal priamo mene, môj zvyk. No, keď som... No, ako. Oni tak s tou cenou sú oni v pohode. To je... A pri takejto výmere tam akože im nerozhoduješ. tak, proste čo bolo podľa toho znaleckého výpočta. Dobre, takže cena za meter štvorcový 10,25. A som si doplnil, až máš niekto kalkulačku. Hodíš mi to tam, prosím ťa, 171 krát. Mhm. 752. 1752. 7,5. Dobre, takže POA je vlastne to schválenie tých štvorcov. Bod 2 je spôsob tým, že to bude tým osobitným zreteľom. A ako susediaca parcela pozemku, ktorú potrebujú, a teda B bude 10,25 za. Takže skôr nám to Ačko, teda za tým osobitný zreteľ za predaj tej parcely 49970, to je za. Takže čo sme už 6 za, zdržal sa, proti, nikto. A dávam hneď aj o tom za tú cenu 10,25 za meter štvorcový, kto je za, 6 za. Tak môžeš. Uznesenie číslo 9. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkých Kozmálovciach POA schváľuje poprvé predaj pozemku CKN parcela číslo 499/70 vo výmere 171 m2 vedeného na liste vlastníctva 1 vo vlastníctve obce Veľké Kozmálovce, počleneného geometrickým plánom číslo 96/2025, mapový list číslo VKM, záznam podrobného meráckého náčrtu číslo 744, ktorý vyhotovil inžinier Juraj Valach dňa 9.10.2025 a úradne uvedol okresný úrad Levice, katastrálny odbor, inžinierka Erika Zachariasová dňa 16.10.25 pod číslom G1-1327/2025 v prospech Impera SRO Nová Rožňovská 136 93104 Bratislava Nové Mesto IČO 50 69 63 19. Po druhé, spôsob predaja spôsobom osobitného zreteľa v zmysle paragrafu 9a odstavec 15 písmeno F zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obcí a v znení neskôrších predpisov v prospech žiadateľa dôvod osobitného zreteľa v súlade so zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom obce Veľké Kozmálovce. Predaj pozemkov funkčne prislúchajúcich k susediacim pozemkom vo vlastníctve žiadateľa v súvislosti s plánovanou výstavbou na pozemku obce žiadateľom. Počet prítomných poslancov 6, za 6, proti 0, zdržalo sa 0. Po B schvaľuje cenu za meter štvorcový 10,25 eur, slovom 10,25, celkom 1752,75 eur. Počet prítomných poslancov 6, za 6, proti 0, zdržalo sa 0. Uznesenie bolo prijaté. Dobre, ďakujem pekne. Ďalším bodom programu 11 je investičný zámer obce na výstavbu novostavby nájomných bytov 14 bytových jednotiek s financovaním dotácií Ministerstva dopravy s úverom prostriedkov štátneho fondu rozvoja bývania. Takisto, aby sme mohli vlastne predkladať žiadosť, tak je tam požiadavka spracovateľa na takéto znenie uznesení a prejavenie vôle zastupiteľstva s týmto zámerom. Tak otváram diskusiu k tomuto bodu. Vlastne toto, čo sme sa bavili na tom geometrickom pláne, potom tu, keď vidíte ten veľký, tak je tam vlastne novo vytvorená parcela za existujúcou bytovkou, takže sa bavíme o tejto 499/93, tak toto netreba, tu je to.
tu je cesta, existujúca bytovka, to bude vlastne jedna nová, je na tej parcele, že môžeš poposúvať tam. Nemám takže diskusia k tomu. Však myslím to, že si je zámer, my sme v minulosti ten zámer aj zavalovali. Nechce sa ti diskutovať. Myslím, že sme si povedali, že to je všetko potrebné. Geometria, tam keď si to rozbalíte, tam je vlastne, že celá tá IBVčka to robili, takže tam už potom si to môžete pozrieť, len je to taký väčší geometria. Takže kľudne si to rozbalte tam a tam vidíte vlastne potom to rozmiestnenie tých pozemkov, tie plánované IBV. Súpisy sú aj výmery jednotlivé a tak ďalej, takže. Ale teraz teda k tomuto. A mesnica tam? Bude musieť. Ale 200. Toto je bytovka. Hej, tá je stojaca už. Áno. A toto je ešte ten 200 na to potenciálne, to je čo je tu. Teda potenciál, to je čo? Ale čo chceme poskutovať? To sú prvom, hej? Tak áno. Však áno, nie, že to je normálne, tam ďalšom bude schválený vlastne návrh tej kúpnej zmluvy, takže. Ale áno, tam chceme stavať jednu nájomnú a vedľa bude stať jedna súkromný developer, ktorú postaví. Otázky? Dobre. Tak, ideme teda, kto je za schválenie toho investičného zámeru výstavby novstavby nájomných bytov 14 bytových jednotiek na parcele 4993 za, 6 za, 0 sa zdržalo, 0 proti. Kto je za projektovú dokumentáciu na výstavbu novstavby nájomných bytov 14 bytových jednotiek dodanú inžinierom architektom Tomášom Tornošom? 6 za, 0 sa zdržalo, 0 proti. Kto je za návrh, aby som ako starosta obce vypísal verejné obstarávanie na výber dodávateľa stavebných prác výstavby tohto bytového domu a prísluchajúcich inžinierských sietí podľa projektovej dokumentácie? Za, 6 za. A kto je za poverenie obecnému úradu zrealizovať verejné obstarávanie na výber dodávateľa stavebných prác bytového domu podľa projektovej dokumentácie dodanej inžinierom architektom Tomášom Tornošom? Za, 6, 0 sa zdržalo, 0 proti vo všetkých bodoch. Tak poprosím to uznesenie. Uznesenie číslo 11. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkých Kozmálovciach OA schváľuje potrebný investičný zámer obce na výstavbu novostavby nájomných bytov 14 bytových jednotiek s financovaním z dotácie Ministerstva dopravy Slovenskej republiky a úverom z prostriedkov štátneho fondu rozvoja bývania na parcele číslo 499/93 v katastrálnom území Veľké Kozmálovce, vedenej na liste vlastníctva číslo 1 ako zastávaná plocha a nádvorie o výmere 756 m2. Počet prítomných poslancov 6 za 6, proti 0, zdržalo sa 0. Projektovú dokumentáciu na výstavbu novostavby nájomných bytov 14 bytových jednotiek dodanou inžinierom architektom Tomášom Tornošom. Počet prítomných poslancov 6 za 6, proti 0, zdržalo sa 0. Po tretie, návrh starostu obce na vypísanie verejného obstarávania na výber dodávateľa stavebných prác výstavby bytového domu a prisluchajúcich inžinierských sietí podľa projektovej dokumentácie. Počet prítomných poslancov 6 za 6, proti 0, zdržalo sa 0. Po B, poveruje obecný úrad zrealizovať verejné obstarávanie na výber dodávateľa stavebných prác výstavby bytového domu a prisluchajúcich inžinierských sietí podľa projektovej dokumentácie dodanej inžinierom architektom Tomášom Tornošom. Počet prítomných poslancov 6 za 6, proti 0, zdržalo sa 0. Ďakujem pekne. Ďalším bodom programu je prerokovanie návrhu zmluvy o budúcej kúpnej zmluve zo zriadením vecného bremena. O tom, čo sme pred chvíľkou začali, a to je výstavba bytového domu, súkromných bytov developerom. Neviem, či ste pozerali tú zmluvu, je to v podstate návrh, ktorý, ako som vám popísal, si vyžaduje si nejaký právny vzťah momentálne k vydaniu stavebného povolenia, aby teda vedel vydokladovať, že má nejaký buď musí byť nájomná, alebo budúca zmluva, kúpnej zmluve, takže
základe tohto geometrického plánu, tak teraz tam môžu doplniť tá parcela a tak ďalej. Až vás náhodou ste si všimli, že sú tam niekde spomínané 2 parcely v tom návrhu, tak je to preto, že vlastne počíta sa s tým, že podbytovku bude odčlenená ešte, keď sa zameria presne stavba, tak bude mať zvlášť zase ešte parcelu pod stavbou, takže preto sú tam niekde spomenuté 2 parcely. Čo sa týka toho vecného bremena, tak je to vlastne nejaký prístup, ste si všimli, alebo nejaké uloženie tých sietí, kde sú vlastne, ktoré sú vedené, ako napríklad prípojka elektriky cez časť obecných pozemkov. Však v súčasnosti sú všetko vlastne obecné. Neviem, čo až máte k tomuto ešte nejaké dotazy. Kľudne. Je to v podstate návrh samotný potom samotné ďalšie nakladanie s pozemkami a všetko je predmetom schvaľovania, takže len toto je niečo, aby vedel vydokladovať na stavebnom úrade, že nestavia sa niekde na cudom len tak. No, až nie sú teda ďalšie otázky, tak by som dal vlastne zahlasovať, a kto je za tento návrh zmluvy o budúcej kúpnej zmluve medzi budúcim predávajúcim obcov Veľké Kozmalovce a budúcim kupujúcim Veroným OS, SRO, OAS, kto je za, 6 za, 0 sa zdržalo, 0 proti. Uznesenie číslo 12. Obecné zastupiteľstvo v Veľkých Kozmalovciach schvaľuje návrh zmluvy o budúcej kúpnej zmluve so zriadením vecného bremena medzi zmluvnými stranami. Budúci predávajúci obec Veľké Kozmalovce, sídlo 9351 Veľké Kozmalovce 178, IČO 3407673, zastúpený judr inžinier magister Tomáš Báťa, starosta obce. Budúci kupujúci Verony OAS SRO, sídlo priemyselná 936/3 96301 Krupina, IČO 47210 621, zapísaný v obchodnom registri okresného súdu Banská Bystrica, oddiel SRO, vložka číslo 24536S. Oprávnený konať judr Tomáš Verony, konateľ. Predmetom tejto zmluvy je záväzok budúceho predávajúceho a budúceho kupujúceho bezodkladne po vydaní kolaudačného rozhodnutia na bytový dom B v katastrálnom území Veľké Kozmalovce podľa projektovej dokumentácie vypracovanej spoločnosťou Archit.SKSRO uzavrieť budúcu kúpnu zmluvu so zriadením vecného bremena. Počet prítomných poslancov 6 za 6 proti 0 zdržalo sa 0. Ďakujem pekne. Ďalší bod číslo 13, pokiaľ sa nemýlim, a to je všeobecné záväzné nariadenie 1/2025 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na rok 2026 a ďalšie zdaňovacie obdobia. Otváram diskusiu vlastne k tomuto bodu. Začal by som teda, tak som vám takisto v podkladoch písal, že poplatky sa žiadne nemenili a zostávame na úrovni tohto roku. Čo sa týka nejakých odpadov a podobne, TKO. Vlastne. Takže zostáva nezmenené. Neviem, či nejaké otázky máte. Kľudne. Vyúčtovanie za tento rok bude? Keď sa uzavrie vlastne celý rok, tak potom by vlastne tá Salenka už pripravuje na tie vyúčtovania. Máme v pondelok rokovanie v Novej Dedine so spoločnosťou vlastne ohľadom toho poplatku za tú evidenciu. Proste, že či sa to nejakým spôsobom nedá znížiť a nejak akože trošku, lebo poplatok za tú evidenciu, proste, čo je mesačný paušál za evidovanie, že či je software a tak ďalej, takže že či tam... Evidovanie tých nádor? No ako mesačne, čo... On je ako za tú službu, že to má auto, to akože... To je, ale ten software, a či je v tom rozpočítaná aj samotná montáž tej evidencie, lebo zo zákona to momentálne nie je povinné. My tie obce, ktoré sme do toho išli, tak samozrejme, že tá zberová spoločnosť si to rozpočíta nejakým spôsobom, tak chceme vlastne diskutovať o tom, že z čoho sa skladá presne tento paušálny poplatok a či to nejakým spôsobom nie je možné znížiť. Pretože len
len ten paušál mesačne teda napríklad na našu vôbec, keďže je tu 300 nádob, tak sa pohybuje cca na 300 alebo tak, na nejakých 300 eur sa mi zdá, že sa pohybuje mesačne. A z obcov Nová Dedina, kde majú teda viac, tak to je len za správu toho systému 700 mesačne, hej, takže aby sme, či je to možné nejakým spôsobom, síce zmluva je akože je na 3 roky, ale diskusia bude k tomu. Zatiaľ tak, ako sme sa bavili, no. Takže uvidíme, čo tento rok prinesie. Je to prvý rok, ktorý vlastne sa u nás váži na komplet. Čo sa týka množstva odpadu, tak znova to išlo dole historicky na nejakých číslach. Teraz nechcem zase povedať brucha, Lenka mi to rozprávala, lebo boli tu aj z iných dedín, troška sa informovať, že ako to funguje a podobne, tak vtedy sme pozerali na tie čísla. Takže zhoda bola... Čo je historicky, že najmenej odpadu, to je super, ale že tak vieme, že kde to sa udeje, že niekto niečo vyhodí tak, aby sa nemusel dávať do toho tekov a podobne, že je viacero takých, že častejšie to je videlo, že napríklad sa stiažujú čári, keď berú plast, že bolo tam, čo táto povedzme si tak, že týchto si na to dávajú pozor, že čo tam je nahádzané. Samozrejme, že v plastoch a týchto separovaných zložkách, alebo teda z ktorých idú na dotriedenie, je tam dosť veľké množstvo toho, čo tam nepatrí stále. Že ten efekt, ale ako by som to nazval, toho, že sa chcem zbaviť, ale v našej obci konkrétne nezaznamenávame nejak veľa incidentov, oni nám každú domácnosť pošlú fotku, kde sa snažili do toho odpadu dať niečo, čo tam nemá byť. Samozrejme aj v prípade, že si to všimnú. Pokiaľ je to už niekde v strede toho vreca, povedzme, alebo tak, väčšinou sa jedná o nejaké veci, čo by skôr patrili do veľkoobjemového odpadu, keď sa tam snažia zostavieb a podobne. Takže tie, čo nie je toho veľa, čo to môže byť, za vývoz je to možno 1-2 incidenty, kde aj to nie je pravidelné, takže zatiaľ zakopem akože fakt aj chváliť treba občanov, že sa snažia toto dodržiavať. Samozrejme, už tak pred koncom, my stále poskytujeme každú stredu tú možnosť toho, že sa donesú ten veľkoobjemový, tam na chlapov sa snažím tlačiť, pretože keď sa ja potom idem v tom pohľadať, tak som zistil, že mnohí ľudia si pomýlili veľkoobjemový zo zbavovania sa TKO. Áno. Takže tam je pracovník stále prítomný počas toho, ako sa to môže vynášať a hovorím, že takto kontrolujte proste, ako keď ja tam zbadám, že sú tam obaly od čipsov a podobne vo veľkoobjemovom odpade, to tam proste nemá kto čo vláčiť. Áno. Veľkoobjemový, jasne zadefinovaný odpad je odpad, ktorý sa nezmestí do spätnej nádoby na TKO, na tuhý komunálny odpad, takže bereme stavebný odpad, bereme aj drevený odpad, ktorý dávame zvlášť, ten potom však viete, ako využívame. A neviem, teda máme pár kontajnerov na plast, máme pár kontajnerov na papier, ale v prvom rade tento zber stredajší je na to, že aby sa tí ľudia teda zbavili toho veľkoobjemového. Máme tam také symbolické poplatky a o tom sme sa vlastne chceli baviť, ale už som to nechal, takže nechajme to tento rok tak, pretože ak sú tie poplatky, my máme nastavené na ceny, ktoré boli možno pred 5-6 rokmi alebo 7, čo sa týka vývozu kontajnera, takže tam by sa zišlo toto potom na budúci rok prehodnotiť a zreálniť tie náklady. Samozrejme, že ako služba občanovi beriem to tak, že robievali sme tie jesenné bezplatné zbery, kde sa objednával ten 35 kubíkový kontajner, teraz to nerobíme, takže ľudia si zvykli na toto, že teda donesú počas pracovnej doby stredajšej. Uvidíme, no. Sám som zvedavý úplne na to vyúčtovanie. My sme si brali tak, teraz keď tu boli naposledy poslanci, predtým boli z Kozárovec, ale teraz tu boli z Novej Dediny, alebo teda pracovníci z Novej Dediny. A zobrali sme si takú vzorku, také viac početnejšie rodiny, túto kolegu poslanca Gabrala. Pozrieme sa na jeho čísla, aké má momentálne a že čo tu spraví vlastne s Lukášovým platením a podobne. On v súčasnosti platí koľko osôb? 60 za 4. Takže on vlastne, tým, že on mal zbytočne veľké zostatky lístkov, tak tam sa pristúpilo k tomu, že vlastne
sa ako dve osoby mu vrátili, dobre hovorím, hej, 6 000 rokov. Takže, no, ale momentálne je to tak, že presne nechcem úplne, že podrobne tie čísla, ale vypočítali sme si to tak, že pokiaľ by sme išli tým systémom tej solidarity v tom poplatku, že poplatok, ten správcovský, sa tento rok rozpočíta nie na domácnosť, ale na členov domácnosti. To znamená, že napríklad Lukášovi sa to napočíta na tie 4 osoby nerátali tela. Tak momentálne Lukáš je na tom stave tak, že nejakých pár eur sa mu bude vrácať. Nechcem teraz konkrétne čísla naozaj, aby som sa nedostal, že potom, že som hovoril niečo iné. Takže si to vezmeme tak, že teda dá sa fungovať tak, že 6-členná rodina vo Veľkých Kozmahovciach zaplatí tých ročne cca 60 eur. Dobre hovorím? A tým pádom, a v tom je už aj ten správcovský poplatok, v tom je aj ten poplatok, takže myslím si, že to je fajn. Samozrejme sú tu nejaké domácnosti, ktoré vyskakujú s nejakými väčšími číslami a sú to dvojčlenné domácnosti, sa mi zdá, alebo podobne. Takže neviem, tam už je potom na nich, čo si do tej nádoby samozrejme dávajú. Keď si porovnám bežné čísla, bežný nádob, u mňa, ako napríklad my ako dvojčlenná domácnosť, tak mávame nádobu, ja nevykladám zbytočne, že prázdnu, a mávame nádobu, doposiaľ sme vyložili 3-krát nádobu. A bola raz 14 kg, raz bola 19 kg, raz bola zase ešte menej, možno 9 kg. Moja teta, čo sa stará o starku, tak niekedy aj na sem vyloží. No, takže, a nemám problém ani s nejakým smradom, nemám problém, ako, neviem. Takže zatiaľ by to takto nejakým spôsobom, ale fakt na tú každú domácnosť, potom to uvidíme, keď sa to všetko naráta. A myslím si, že, a to samozrejme je v tom je už všetko, aj nakladanie s odpadom z verejných priestranstiev, všetko sme zarátali, lebo sme mali nejaké dáta v 3/4 roku. Takže čo obec dávala za smeti, takže myslím si, že to by mohlo vychádzať a tie viacpočetné rodiny by mohli byť a tie jednopočetné zase zachránime tým, že ten poplatok by bol ozaj na hlavu, čo sa týka toho správcovského systému, že tým to zase pomôže a myslím si, že aj oni by nemali by vznikať nejaké nedoplatky. Alebo tak, malo by to pohodičky. Okay. Myslím si zatiaľ, a presné čísla uvidíme, keď sa ukončí rok. Budeme mať všetko zrátané. Zatiaľ asi tak k tomu. Ostatné tie poplatky, synchronické a podobne, nič sa nemenilo. Proste na teraz sa v tomto nemenilo nič, zostáva všetko rovnako. Čo sa týka tohto všeobecno záväzného nariadenia. Až nemáte nejaké ďalšie otázky, tak dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto všeobecno záväzného nariadenia 1/25, 6 za, 0 sa zdržalo, 0 proti. Uznesenie číslo 13. Obecné zastupiteľstvo vo Veľkých Kozmáhovciach uznáša sa na VZN číslo 1 z roku 2025 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady na území obce Veľké Kozmáhovce, platné pre rok 2026 a ďalšie zdaňovacie obdobia. Počet prítomných poslancov 6, za 6 proti 0, zdržalo sa 0. Uznesenie bolo prijaté. Ďakujem pekne. Bodom číslo 14 program je stanovisko hlavného kontrolóra návrhu rozpočtu obce na roky 26 až 28. Tak by som odozdal slovo pánovi kontrolórovi. Takže dôvodová správa, hlavný kontrolór rozpočtového zákona 369 o obecnom zriadení. Paragraf 18 odstavec 1 písmeno C vypracúva odborné stanovisko k návrhu rozpočtu obce pred jeho schválením v obecnom zastupiteľstve. Návrh na uznesenie obecné zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu rozpočtu obce. Materiál ste obdržali, takže nebudem ho ja citovať celý. Návrh rozpočtu na rok 26 je spracovaný približne tak, ako vychádzali aj rozpočty v predchádzajúcich rokoch.
na rok 26 je postavený ako vyrovnaný celkový rozpočet, aj bežný rozpočet je vyrovnaný, kapitálový rozpočet je postavený ako schodkový a tento schodok je krytý finančnými operáciami. Zhrnutie návrhu viacročného rozpočtu obce na roky 27 a 28 a návrh rozpočtu obce Veľké Kozmalovce na rok 26 je spracovaný v súlade so všeobecne záväznými právnymi predpismi, to je zákonom 523 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách verejnej správy, 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej správy. Návrh rozpočtu zohľadňuje ustanovenia zákona 582 z roku 2004 o miestnych daniach a miestnom poplatku a takisto zákon 564 o rozpočtovom určení výnosu dane z príjmov územnej samosprávy. Návrh rozpočtu bol spracovaný v súlade so všeobecne záväznými nariadeniami a internými predpismi obce. Bol verejne sprístupnený v obci spôsobom obvyklým v zákonom stanovenej lehote, to je najmenej 15 dní pred rokovaním, čo je v súlade s paragrafom 9 odstavec 2 zákona 369 o obecnom zriadení. Predložený návrh rozpočtu pokladám za reálny a udržateľný. Na základe skutočnosti uvedených v stanovisku odporúčam obecnému zastupiteľstvu schváliť predložený návrh rozpočtu obce na rok 26 s výhľadom na roky 27-28. Ešte by som povedal toľko, že tento rok je rozpočet schvaľovaný len na hlavnú kategóriu, čo teda zákon umožňuje, ale máte k tomu aj podrobnejší rozpočet a takisto aj komentár k návrhu rozpočtu. Toľko. Tak, otváram diskusiu k tomuto bodu, berieme len na vedomie, toto stanovisko. Až máte nejaké otázky, o rozpočte sa budeme ešte samozrejme baviť v ďalších bodoch. Takže kto je za zobratie na vedomie tohto stanoviska? 6 za, 0 sa zdržalo, 0 proti. Uznesenie číslo 14. Obecné zastupiteľstvo Veľkých Kozmalovciach berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra obce Veľkých Kozmalovce k rozpočtu na rok 2026 a roky 27 až 28. Počet prítomných poslancov 6 za 6, proti 0, zdržalo sa 0. Ďakujem pekne. A ďalším bodom programu je schválenie alebo teda prerokovanie návrhu rozpočtu obce na rok 2026. Čo sa týka, ako bolo skonštatované